Ja už vážne nemôžem, tento had je totálna Sodoma a Gomora. Pozriem na sekundu do chatu a sú tam tie trápne copypasty vodné maximálne. Tak humoru na prvom stupni základnej školy, freeze, beznádejný prípad, negramatník flexí so svojou frajerkou, ktorú ešte nevidel. Spamujúci hymlichovci, tie ich sračky sa nedajú čítať. Potom tu jeden dox spamuje šíš, kým niekoho z toho neporazí, nehovoriac o veganovi, od ktorého každý čurák ho kopíruje. Tu jeho sprostú dlhú copypastu nevládzem, učím sa. Oj. Ty jedna nezbedná predatorská šelma, však povedz, jak sme pograbovali tie kurvy z mesta. Neostalo ostatným divočákom, čo žrať pogomega rest. Aj pamätáš, jak som včera praskal cigošku a došla časnička, že pane, tu ste v nefajčarke, a ja, že ako pogomega hneď petol na kľúčnú kosť. Poskladalo ju jak Rubikovú kocksku rest. Raja, že nediky, chápeš, nerest Joyce, rest power, nazdar restinos, bambinos. Dneska som bol vo fitkos, cvicím si tak bica kos, keď v tom dosil titkos. Zeci som už docvicil, ze neho pustím a ja, že kobra skopal do pice. Nevidíte, že pumpujem bica. Po chvíli sa vrátila a izdal si mi tri kokutkami, strapli ma jak zebraka a vyhodili z fitka. A hovorím im, čo vám je bechalani, to ide na mňa 4 versus 1 jak the pedal. Tak som isel domov, jebol si 500 kreatínu, k tomu peptidovu CBD, pumpu nerastie bicak a išiel som búvať ma to bic. A ty si mal jaký den? Seva, ty gigantická steroidná zrúda, a.k.a. dubnické a na police zviera. Ako je zadal som kuru testiak s trembolonom, ako mi poradil tu. Sekundový mato a kaká divočák. A musím ti povedať, že tie pizakos som poriadne napumpil. Do toho som dal ešte viagru a moja kurva sa vôbec nesťažuje. A inak dosol z toho ale nervózny, chytám roj drejče a idou. Najebal som susedovi kolonom na lopatky Andera z toho pruse. Ej, pangle mi kopu na dvere, Dobre, kto som z toho, ale nervózny. Chytám roj rage a tak dedel. Najebal som susedovi kolenom na lopatky a mám teraz z toho prúze. Ej,